Tak čo, si ready? Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine. V tomto videu môjim cieľom je pomôcť ti zmaturovať. Takže vítam ťa pri prvom videu, ktoré sa venuje jednej časti maturitného testu a tým je listening, alebo teda počúvanie s porozumením. V tomto videu sa pozrieme na cvičenia, ktoré sa v tomto listeningu nachádzajú. Je ním multiple choice, to znamená vyberáš z možností. Je tam true, false a not stated, to znamená správne, nesprávne alebo nespomenuté. A tretia časť je dať jednotlivé tvrdenia do správneho poradia. Tak, bez ďalších okolkov, poďme na to. V prvej časti, part 1, listening, budeš mať tiež napísané zadanie a čo máš konkrétne v tomto cvičení urobiť, ale v podstate ide o to, že musíš vybrať správnu možnosť. Na začiatku je naozaj dôležité veľmi rýchlo si prečítať zadanie a musí si to vedieť rýchlo a presne preložiť. To znamená rýchlo preskenovať, čo tam je napísané, snažiť sa zachytiť tie hlavné kľúčové slová z každého tvrdenia, pretože 2 minútky je veľmi krátky čas. Zároveň nedaj sa pomýliť. Rozprávač môže spomenúť kľudne aj viaceré možnosti, ktoré sú ponúkané práve v tomto multiple choice a teda nevyber hneď tú možnosť, ktorú budeš počuť prvú, pretože na 90% to nebude zrovna tá prvá možnosť. Vlastne rozprávač sa ťa snaží pomýliť. Počúvaj až do konca a zameraj sa na detaily. Častokrát správnu odpoveď povedia v nahrávke synonymicky. To znamená, že nepoužijú rovnaké slová, ako ty máš napísané v tom zadaní, ale budú sa to snažiť vyjadriť troška inými slovami alebo inou formuláciou. Pozor na slovíčka ako but môže naznačovať, že rozprávač za ním povie správnu odpoveď. Keď nezachytíš správnu odpoveď, nepanikár, neanalizuj to počas počúvania tej nahrávky, ale sústreď sa práve na to, čo v nahrávke hovoria. Keď pochopíš to, čo v nahrávke povedali, jednoduchšie sa ti vyberie potom správna odpoveď a na konci budeš mať čas sa vrátiť. No a určite označ nejakú možnosť, aj keď si nie 100% istý, pretože môže sa stať, že naozaj dobre trafíš. Pokračujeme teda z part 2 listeningu, čo je, ako som spomínala v začiatku videa, true, false alebo not stated. Poďme sa pozrieť na to not stated, pretože to myslím, že študentom robí najväčší problém. A not stated označuj vtedy, ak tam nie je žiadna priama zmienka s tým tvrdením, ktoré máš napísané v zadaní, alebo sa tam nenachádza žiadna informácia súvisiaca s tým tvrdením. To, že použijú rovnaké slova v nahrávke ako v tvrdení, o ktorom rozhoduješ, neznamená, že tvrdenie je správne. Naschvál používajú rovnaké slovíčka, aby študentov zmiatli. Treba sledovať význam, nie slovíčka. Naopak sa treba znova zameriavať na tie synonymické vyjadrenia, tie bývajú väčšinou správne a nie zavádzajúce. Ak časť tvrdenia súhlasí s tým, čo si počul v nahrávke a časť nie, označ možnosť nesprávne. Tiež sa nespoliehaj na svoj predpoklad ohľadne témy, ale sústreď sa na to, čo naozaj v nahrávke povedia. Ak nezachytíš odpoveď znova, nepanikár, počúvaj nahrávku, ďalej vrátiš sa tomu, nahrávka skončí. Znova nezabudni označiť nejakú možnosť, aj keď si nie si 100% istá. Dostali sme sa teda do tretej časti, za mňa aj zo skúseností so študentami najjednoduchšej časti a tým je dať tvrdenia do správneho poradia. Tu treba poriadne počúvať a určite čakať synonymické vyjadrenia, pretože potom by to bolo naozaj veľmi jednoduché. Veľmi málokrát sa stane, že povedia to isté. Tiež si dobre treba prečítať zadanie a začiatok nahrávky, aby si vedel, o čom budeš vlastne počúvať. Tu niekedy pomôže aj logika, ale hlavne ťa to uvedie do témy. V nahrávke rozdeľujú jednotlivé typy tým, že povedia
tip number 1, 2, 3 a tak ďalej. Takže tu presne budeš vedieť, ktorý tip zrovna označuješ. Znova, nepanikár, sústreď sa na nahrávku, keď nestihneš v druhom počutí, stihneš určite. A určite nezabudni aj tu označiť za každú cenu nejakú možnosť. Nahrávku budeš počúvať dvakrát, to znamená, že v prvom kole sa zoznámíš, pravdepodobne zodpovieš nejakých 60 až 70% počutého. Ak aj nie, neboj sa, v druhom kole to dobehneš a na konci celého listeningu budeš mať čas dopísať si, ktorá možnosť je teda správna, alebo teda označiť to, čo je potrebné v každom zadaní. Určite si nezabudni veľmi dobre prečítať každé zadanie. Určite odporúčam sa s testami vopred zoznámiť, aby ťa to už na maturite neprekvapilo. Na internete, na viacerých stránkach tieto testy nájdeš. Takže prvá vec, čo treba urobiť ako príprava na maturitu, je zoznámiť sa s testom. To už bude odo mňa všetko a v ďalšom videu si preberieme druhú časť a to je teda Use of English. Bye bye!